Dnes vám predstavím meditáciu určenú k práci so svojím vnútorným dieťaťom. Pomaly uvoľňujte celé svoje telo. Všímajte si, ako od končekov prstov na nohách prúdi jemné teplo celým vašim telom cez lítka, kolená, stehná, brúšnú dutinu, hrudník, do rúk smerom nahor, cez krk, tvár a celú vašu bytosť. Toto teplo sa vami rozlieva a vy sa pomaličky uvoľňujete. Počas celej meditácie dýchajte zhlboka. Pred vami sa pomaličky objavujú dvere vašej starej detskej izby. Tí z vás, ktorí nemali to šťastie mať takéto dvere, tak si predstavte akékoľvek dvere. Môže to byť ako v rozprávke Príšerky SRO. Tieto vaše dvere postupne klesajú pred vás a na vrchu sa osvecuje červené svetielko. Po jeho osvietení chyťte kľúčku a otvorte tieto dvere. Vstúpte do priestoru a rozhliadnite sa okolo seba. Čo všetko pred sebou vidíte? Nájdite to, prečo sme sem prišli. Kde sa schováva vaše vnútorné dieťa? Sedí na posteli. Je schované pod posteľou. Je ukryté v skrini. Alebo sedí v kúte a tam plače. Prídite k nemu. Pozrite sa do tých uplakaných, vystrašených očí. Usmejte sa. Natiahnite ruku a pohľadte po líci vaše mladšie ja. Chyťte ho za ruku. Sadnite si vedľa svojho vnútorného dieťaťa. Vedľa tej malej slečny, vedľa toho malého chlapca. Natiahnite ruku a postlapaďte mu vlasy. Pohľadte ju po líci, pozerajte sa do tých detských očí a povedzte mu to, čo cítite, to, čo potrebuje počuť. To, čo vtedy potrebovala počuť zo všetkého najviac. To, čo ste vy potrebovali počuť vtedy zo všetkého najviac. Rozprávajte sa tak dlho, ako bude treba. Natiahnite sa a zovujte svoje vnútorné dieťa v objatí.
Zotrvajte tak dlho, ako bude len treba. Povedzte mu, teraz som tu pre teba a nikam nepôjdem. Už som tu a už ťa neopustím. S úsmevom, pomaličky, môžete viesť tento rozhovor tak dlho, ako je potrebné. Vracajte sa do tejto izbičky tak často, ako je treba. Postavte sa a povedzte, neboj sa, ja sa sem znova vrátim. A pomaly vykočte späť k dverám. Ešte sa zastavte a siahnite do svojho vrecka. Čo ste tam našli? Vyberte z vrecka tú úžasnú sladkosť, ktorú ste milovali ako deti. Podajte ju svojmu vnútornému dieťaťu. Nech si ju vychutná. Podelte sa o ňu. A s úsmevom sa pomaličky vraciame. Dvere sa za nami zatvárajú a pomaličky vracajú na miesto. Teraz sa trikrát zhlboka nadýchnime a vydýchnime. S tretím výdychom otvárame oči a vraciame sa do prítomnosti.